No a my avizujeme počas celého času, čo sme tu, že sme v Ostrave, sme v Slovenskom dome. No a ja som si dovolila trošku sa pozrieť a nahliadnúť do útrob tohto Slovenského domu. A poďme sa teraz na to pozrieť, že ako to tu vyzerá. No som zvedavý. Priatelia, ako sme vám už v úvode avizovali, tak počas celých majstrovstiev budeme v Ostrave, v Slovenskom dome. Odtiaľ to budeme vysielať. No a teraz je ten čas, aby som vám Slovenský dom ukázala zblízka. Hneď tu pred vstupom máme a píši sa tento majestátny plagát Richarda Lindnera. Dal si ho vyhotoviť práve v takejto nadrozmernej veľkosti. Každý deň tak 25-30 krát sa sem chodí na seba pozerať. No ale poďme dovnútra, idem vám ukázať, ako ten Slovenský dom vyzerá aj vo vnútri. Tu sa oslavuje, tu sa hoduje a tu sa pozerajú aj zápasy, pretože tu máme túto obrovskú letku. Tuto si Rišo vyvesil všetky dresy, ktoré získal od naozaj najväčších slovenských, ale aj zahraničných hviezd. No a na tomto pódiu si napríklad zahrá Monika Bagárová, Lukáš Adamec, Marián Čekovský či Ľudská Vondráčková. Jen za tebou mi džíny jdou. 12 práve vypli. A keďže všetko je raz poprvýkrát, tak toto je moja premiéra na Pánskych toaletách. Počas toho, ako vykonávate čo treba, tak máte tu aj rozpis zápasov. Keď chcete vedieť, že kompletný rozpis zápasov, tak vždy, keď prídete, musíte vymeniť pisoár, nemôžete stať stále pri tom istom. No a tu sme v našom štúdiu, tu sa to bude celé odohrávať. A keď chcete aj vy sedieť na týchto exkluzívnych miestach, tak tento rok môžete, pretože môžete si sem kúpiť lístky do štúdia Citron Show a takto si pozrieť exkluzívnych hostí a taktiež aj Ríša zblízka. A podľa hesla, keď kocúr nie je doma, myši majú raj, sa ideme pozrieť do šatne Richarda Lindnera. Akože môže tu mať on posteľ, tak sa spýtam. Akože lázenský štramák Šuvix oproti nemu? Ukáž? Podľa mňa parádna. Priatelia, tak takto vyzerá Slovenský dom. Verím, že ste si túto prehliadku užili. A Ríško, ďakujem za hrozno. Janka, ďakujem za krásnu exkurziu. Ja sa iba čudujem, že si nepredstavila našim divákom aj tvoju šatňu. Tak, moja šatňa pripomína pivnicu, takže neviem, či by bol o ňu až taký záujem, ale tak dostala som sa na plagát. Nedá sa v jednej sezóne stihnúť všetko, takže Richard, ďakujem.